Takže máme tu nejakých 37 metrov trate alebo železnice a na nej máme postavený dvojcestné rýpadlo Atlas 1604ZV, ktorý má pri sebe špeciálne zariadenia od švédskej firmy RF System. Čiže implementovali sme naklapaciu táto Rencon v maximálnej výbave v podstate na dvojcestné rýpadlo Atlas, aby bolo efektívnejšie. Už sme vlastne pridali švédske zariadenia od firmy RF System. Yes, I'm here from RF System in Sweden. We are the market leaders in Scandinavia of railway product. Strojník stále sedí v stroji a prepína si zariadenia, či už tam dá naklapací rotátor, alebo ako budeme za chvíľku vidieť pod naklapací rotátor rôzne jednočinné alebo dvojčinné náročné zariadenia alebo špecifické. Spraví to za pár sekúnd bez toho, aby vyšiel zo stroja. Výhodou určite pri tom Encone a pri tom systéme celom je aj to, že tie hlavice a tie zariadenia sa dajú medzi sebou vymieňať. Vedia si tie nástroje podávať alebo premeniať si ich podľa toho, ako ich práve potrebujú, ako si to vyžaduje tá prax a tá práca. S týmito technológiami môže byť naozaj práca v akomkoľvek segmente oveľa efektívnejšia a to je vlastne aj to, čo robíme. Meníme svet zemných prác.